Kostol svätého Klimenta je už niekoľko dní bohatší o novú krížovú cestu. Na mieru ju dal pre náš chrám vyrobiť farár farnosti Peter Michalov. Vynovený kostol svätého Klimenta v našej farnosti má okrem obnovených malieb aj ďalšiu novinku – novú krížovú cestu. Pôvodná, ktorá bola v kostole niekoľko desiatok rokov, sa začala rozpadávať a po zvesení zo stien kostola z dôvodu renovácie náterov, odborníci zistili, že jej rekonštrukcia by bola nerentabilná. Farár farnosti Peter Michalov sa preto rozhodol pre Močenský kostol zaobstarať novú križovú cestu. Momentálne môžete vidieť, ako montujú chlapi novú križovú cestu, ktorá sa zakúpila z milodarov veriacich, ktorí na túto križovú cestu prispeli. A je to vlastne záhrada za tú starú, ktorá jednoducho nebola schopná použiť v tomto kostole, nakoľko by sa neustále muselo dať opravovať. Takže sme sa rozhodli a pristúpili k tejto novej ktorá je tu v kostole momentálne montovaná. Križová cesta bola vyrobená konkrétne pre náš kostol a jednotlivé zastavenia majú rovnaké rozmery ako pôvodné. Sú 1 m vysoké a 80 cm široké. Križová cesta je vyrobená z polyrezinu. Je to taká zmes živic, ktorá vlastne vydrží, alebo mala by podľa záruky vydržať dlhé roky. To znamená, že nemala by sa krútiť, nemala by opadávať farba, jednoducho je tu bezudržbová. Dúfajme, nadajme sa, že. Minimálne 50 rokov bez údržby. V tomto čase je už krížová cesta nainštalovaná v priestoroch kostola a môže počas nasledujúcich rokov slúžiť svojmu účelu.